Čaute, víta vás Ivan91 s mojím kamarátom Jokerom. Čaute. Dneska sa Joker sa rozhodol, že si postaví vlastný dom. Tak my sme dopredu si urobili veci. Počkajte. Tak a tu sme si z tej záhrady mu urobili čistý pozemok. Tak Joker, urob obrys, aký chceš mať. Aký chceš mať domu. Počkaj, ja mám krombasy. Nemám, som si ho dal do truhly. Bože. Tak to laguje, počkajte, si nastavím obrazovku. Takže, ale ja, čo mám? Také s tým, čiže pre veľkú, kde je to? Normálno si dám. Hotovo. Dobre, už to nelaguje. Halleluja. Takže s čím ti pomôcť? Dobre, čiže ja to urobím zatiaľ takto. Takže, prečo nehovoríš? Ivo? No. Musíš zničiť tú poslednú kocku. OK. Tuto. Vezmem si krompáč. Tak. A idem. Prečo ja? Lebo mi to, že vraj magical speed. WTF, mne sa tam tu nedá stavať. Už sa dá. Či? Hej. Ups, ako to idem robiť? Ja som zatiaľ tu, tak ja to zničím. A vzadu bude také malé pole, čo ty na to? Môže byť. Joker, aj toto ty musíš zničiť, tú poslednú, čo je tam. Ideš taký obrys, ako mám ja robiť? To ešte raz. Tak. Dvojposchodový? Hej, presne. Urob si dvojposchodový dom a vieš, čo urobíme? Také tunely ku sebe. Čo ty na to? Môže byť. Dal si. Dobre, čiže semok budeš mať dvierka. Zle. Nesedí na to. Nesedí. Tak ja budem zatiaľ kopať na podlahu. Čo ty na to? Ja si idem zatiaľ len po lopatku. Všetci, čo obľúbujete Minecraft, tak my s Jokerom sme sa rozhodli, že natočíme práve Minecraft. Však Áno. si dám tak. Akú to ideš mať podlahu zelenú? Hej? Hej. A svoje čestky si sem prenesieš, hej? Hej. Nebojte sa, my nejdeme žiť oddelenie, sme priamo pri sebe. Aby ste si niečo z toho nemysleli. Nie sme geoviáni. Len on sa rozhodol, že si chce postaviť dom. Vlastný. A ja som s tým preto súhlasil, lebo aby bolo niečo, aj aby sme zahrnuli niečo do toho videa. Napríklad... V treťom vlogu budeme narábať s TNTčkami. Zábava s TNTčkami. Možno dneska ku koncu vám ešte ukážeme, ako sme kamarátov dom sa... Keď sme sa roztentovali, keď sme sa hrali s TNTčkami. Však... Áno. To je len tak neďaleko tam. Ale, WTF. Dobre, idem ja zatiaľ troška aj tú podlahu robiť, hej? Urob si tam aj niekde miesto na okna, nie? Tak... Moc rýchle sťahovanie len v druhom let's play. Bože... Hej, sa mi stále, sa mi kazí klávesnica, si musím kúpiť novú. Ty
si na notebooku? Áno. Tak. Môžem aj to... Už máš? Nehaj si na okná. Či to si potom vybudeš. Áno. Budeme natáčať takedy aj sami. Musím zistiť heslo, aby som ho dal Jokerovi, aby aj on mohol sám natáčať. Omylom sa mi stratilo, prepáčte ľudia. Čo mi to tu dávaš? Čakaj, dáme si ďalšiu vonku. Bože, tie ovce sa mi ale naháňať nechce o tebe, hej? Nie. Pekné to budeš mať. Ty si takto. Tak. Môže byť. Bože, nech dajú deň. Dajte deň. A dohodli sme sa, no ešte nedohodli, ale s Jokerom ako keby, že by sme urobili tak 2-3 videjka za deň, že? Také niečo, či? No keď bude... Ako? Joker na to? Čo ty na to? A čo? Ja som v Tesku. No, do Teska si musíte riadne peniaze zarobiť, aby ste tam mohli ísť, však? Áno. Že natočíme také 3 videjka denne. Alebo také dačo. Ty chceš tiež bráničku takto? A tiež ideš si dať tak ako ja, bukové drevo, či aké to je? Či inšie to ideš mať? Tak. Ježiš, aby ma tu som tu nepadol, aby som tu... IP tohto servera sme dali do popisu prvého videa. WTF? Sa mi to pokafralo. Dajte už deň konečne. Lepšie zapracuje za dňa ako v noci, či? To kafrem ja dám. Daj. Mám admin? Nemám. Vykop si ešte niekde na okno, ak chcete. A nesmiem spadnúť. To pole, čo tam bolo s tými kvetinami, sme urobili poza kameru, lebo to by bolo len zbytočné také zaberanie času. Mám ísť po to bukové drevo, aby si to mal tak ako ja, či ako to chceš? Môžeš. Dobre. Idem si po sekeru najprv. Tam pôjde drevo, tak tu už nič nedávaj, hej? Poď so mnou na doli, len ja si idem po sekeru. Sekerku kde máme? Tu mám iba kamenu, tu si vezmem. Kde si teraz? Teraz v dome, už idem na doli. Vidím ťa. Ja som za tebou. Bože, aj to drevo. Pozor, tu je portál, aby si do ňoho nespadol. Aj to drevo ho mohol zničiť, akože. Stačí ti tak 1x64 dreva, hej? Akú máš sekeru? Ja som si zobral kamenu, nech ju miniem. Nech tam len tak nesedí. Ty? Ja mám to. Kde si? Už ideš domov?
Hej? Nie. Ja som spadol do smaragdu. Koľko mám dreva? 34 bude stačiť ešte, ty čo máš? Si už dal braničku? Hej. Koľko máš driev? 34, ty? 28. To bude stačiť. Ty máš taký menší domček. Ja si idem nastaviť teraz sedenie. Do tvojho domu? Tak, my staváme. Ešte sme nenatáčali predtým, lebo to sme mali takú chadrčku, si ešte ju pamätáš? Ale... Kde si? Minecraft je úžasný, ešte že ho ten noč vymyslel. Čo by sme tu robili bez Minecraftu? Povedzte mi to. Zle to robíš? Joker. Aha, ako to maj. Toto musíš mať hore. Joker. Čakaj. Tak. Máš ešte nejaké drevo? Nie. Ale aj nie sa to nevydarilo.